Otvorili sme nový dokument. Čo už viete? Viete vytvárať objekty, áno? Rôzne. Kruh, ak podržím Ctrl, budeme robiť presný kruh. Vieme presúvať objekty pomocou toho posunu, či to chcem posunúť len o jedno nižšie alebo úplne na spodok. Je to veľmi jednoduché. Je možné, že niekedy potrebujete nastaviť ešte viac vecí v rámci toho daného objektu. Hore na hornej lište, alebo niektorí to možno máte na boku, máte taký štetec, ak si na ňo kliknete, otvorí sa vám okienko, to je táto ikonka, otvorí sa nám okienko, kde máme napísané Fill, vyplň, keď sa ďalej kliknem Stroke Paint a keď sa ďalej kliknem Stroke Style. Vrátime sa do Fill. Možno máte nejaký taký farebný jazdec. Alebo takéto. Prečo tu máme ešte to Ačko? Skúste si tam kliknúť do toho. Čo sa stane s tým daným objektom, keď mu znemením to A? Priesvitnosť, presne tak. Vieme tu priesvitnosť ešte niekde upravovať? Dole opacity, kde píše, vidím? Ak s tým jazdcom, s tým opacity sa posúvam nižšie, takisto si viem upravovať tú priesvitnosť. Ale veľakrát ľuďom vyhovuje viac to koleso, ten wheel. Teda ak sa kliknem, ak chcem žltú, presuniem sa sem. Tu v strede ten trojuholníček mi ukazuje tú žltú po tú bielu, takže keď ju miešam s bielou, na tejto strane, keď ju miešam s čiernou, áno, chápem, jak to funguje? A tu mám šedé. Takže keď chcem nejakú inú farbu, potrebujem s tým celým trojuholníčkom pokrútiť. Prvé, čo tu máme, píše Flat Color. Plná farba, proste bez nejakých zmien. Skúsime si kliknúť do ďalšieho. Máme prechod. Gradient, linear gradient. Kliknime si do ďalšieho. Radiálny, kruhový prechod. Klikneme sa do ďalšieho, vloží nám tam určitú vzorku, určitý vzor. Viac vzorov nájdete, ak sa kliknete do toho nápisu Stripes 1.1, 1:1. Ak sa tam kliknete a skúšate nejaké iné, tak sa vám tam napríklad budete tam mať pasiky, ktoré sú v pomere 4:1, alebo budete mať nejaké napraskané kolieska, ale zatiaľ nás zaujímajú prvé 3. Takže flat, gradient, jeden gradient, druhý. Ten gradient si vieš určovať, takže nastavili ste si na ten objekt gradient, áno? A keď si zvolíte nástroj, ten druhý, ktorý tam je, priamy výber, objavil sa vám v tom gradiente, sa vám objaví taký jeden štvorček a taká gulička. Vy pomocou tejto guličky s posunom viete určovať, že ten gradient, ktorým smerom má ísť. Čo myslíte, viem mu určiť aj inú farbu? Kliknem sa do štvorčeka a kliknem sa na nejakú farbu vo farebníku. Kliknem sa na guličku a určím si farbu vo farebníku. Takže ešte raz, zvolím si objekt, nastavím mu gradient, áno? Nastavím mu gradient, ale potrebujem sa kliknúť do toho druhého nástroja, nie do čiernej šipočky, ale do tej šipočky, ktorá tam má taký oblúčik. Tým, že teraz je ten gradient radiálny, kruhový, mám troška iné rozpoloženie, viem troška sa pohrať s tým, že aký bude ten kruhový gradient. Hej? Väčší, menší, užší a tak ďalej. A chcem zmeniť jeho farby, kliknem sa do jedného z tých bodiek a zvolím si farbu. Napríklad chcem to, aby to išlo z čierneho do žltého. To čierne je na kraji a to žlté určujem v strede. A teraz sa pozrime ďalej. Okrem toho fill máme stroke paint. Čo je stroke? Ťah. Farba ťahu. My si najprv musíme určiť ten ťah. Takže pôjdeme na štýl ťahu. Takže označ si jeden z tých objektov, ktorý si vytvoril a pozri sa, máme štýl ťahu, áno? Čo môžem urobiť ako prvé, je môžem tomu ťahu nastaviť šírku. A keď mám tam tie 4 pixely, vrátim sa do tej danej farby, farba ťahu, a zvolím si nejakú farbu, lebo on tam už síce mal nastavený nejaký ťah, možno 4 pixely budú aj málo, skúsme si dať 12, ale keď ty nemáš nastavenú žiadnu farbu, máš to na tom malom x-ku, tak nevidíš ten ťah.
je priesvitný. Dajme tomu, že by ste chceli mať farbu ťahu nejakej takej farby, ktorú už na tej ploche máte. Takže napríklad chcem tú svetlo žltú, takú troška priesvitnú. Dole a máte tu malú ikonku takého kapátka. Ak si kliknem na tú malú ikonku kapátka, stačí sa mi kliknúť na tú farbu, ktorú chcem, aby sa nastavila na ten daný objekt alebo ťah, na tú farbu. Aj na ťahu môžeš mať prechod, aj tam môžeš mať nejaký vzor. Ešte sa vrátime do štýlu ťahu. A teraz sa pozrite v rámci tohto ťahu, okrem toho, že nastavujem si šírku ťahu, že aký široký je ten ťah, ďalšie, čo sa ma pýta, je spoj, join. Všimni si, že ten obrys, ten okraj, jak sa to spája, teraz mám zvolený taký oblý. Ak sa teda odkliknem, vidíte, že tie spoje, tie okraje sú oblé. Ale mohli by byť ostré, alebo mohli by byť aj také zrezané. Ďalšie, čo si môžem nastaviť, je štýl toho daného ťahu. A teraz je ďalšia vec. K tomu, aby ja som vytvorila polkruh. Pri vektoroch je to väčšinou alebo tým, že ten polkruh samostatne nakreslíš, čo ešte my nevieme, alebo si ho nejakým spôsobom vyrežeš pomocou niečoho. Takže ak chcem, aby z tohto kruhu vznikol polkruh, potrebujem, aby táto zelená plôžka, presuniem si ju hore, mi vyrezala z tohto kruhu polovičku. Ale veľakrát je dobré si ponechať ten originál. Duplikujem. Ctrl D. Takže teraz mám kruhy 2, pre istotu si jeden kruh odložím bokom a označím si obidva tieto objekty. Môžem to urobiť tak, že s tou čiernou šipkou prejdem okolo nich, alebo môžem si ich označiť aj tak, že označím si jeden, pridržím si Shift a označím si druhý. A ďalej, čo urobím, je v rámci cesty Path, ak si otvoríte hore na hornej lište Path, cesta, nájdete tam takéto veci, že Union, Ctrl+. Ctrl+, prikazujem ti spoj ich. Vyrež, Ctrl-. Ctrl- bude znamenať, že mi to, čo bolo nad ním, vyreže z toho spodného. Ak máte kruh, máte tu túto bodku a máte tu tie štvorčeky. Ak ty ideš s tou bodkou pracovať, ona ti urobí to, a musíš ísť von, že on ti vie urobiť aj ten polkruh takýmto spôsobom. Nemusíš ho rezať. Takže keby som chcela začať riešiť to jablčko, čo sme si ukázali, vyfarbím túto vec na červenú, vrátim mu tu opacity späť, presuniem toto hore, však. Môžem to troška zmenšiť, dám mu farbu, ako chcem, len pozor na to, aby tá priehľadnosť bola správna. Jak vyrežem stonku. Takže vytvorím si trojuholník, potrebujem len trojuholníček, potrebujem ten trojuholníček troška možno natiahnuť a ja potrebujem z neho vyrezať kúsok, hej, aby toto nebolo také špicaté. Môže to byť ešte užšie. Takže vytvorím si nejaký ďalší štvorčíček, môžem ho dať inou farbu, aby som videla, čo budem vyrezávať. Označím si obidve veci a zase budem, aby toto odstrihlo toto. Ak zatiaľ nie ste si istí, v rámci toho Path vám to aj ukazuje, že čo urobí. Odreže. Takže stačí mi zmeniť farbu, stačí mi ho nejak upraviť a viem ho priložiť. Jak by sa dal urobiť vianočný stromček? Veľa zelených trojuholníčkov? OK, takže skúsme. Ale teraz tieto veci sú po častiach, ale chcem to spojiť v jeden celok. To znamená, že si ich označím, takže Path, cesta, Union, spoj ich, áno, Ctrl+. Je to už jeden jediný celok, už sa to nerozpadne. Ak by som chcela vytvoriť chrobáčika, lienku,